Takže všetky zase zdravím. Máme koniec 29. dňa. Je to zase jeden z tých dní, ktorý keď začal, len si prajte, aby čo najskôr skončil. Bol teda poriadne náročný len z toho dôvodu, že bolo prišerne, ale naozaj prišerne vlhko. Od rána bola nám 80% vlhkosť a vydržalo to celý deň až do večera. Čo bolo úplne neznesiteľné. Nebolo nejako moc teplo, ale tá vlhkosť proste sa vysávala každý posledný zbytok energie, posledný zbytok šťavy. Neustále ste proste zápasili s tým, že sa z vás leje voda, leje pod a jednoducho sa vôbec nedokážete zbaviť tepla, ktoré sa u vás v tele akumuluje. No a ešte k tomu na koniec dňa o 9. začalo teda pršať, aby tomu bola taký zlatý klinec programu. Pršalo zhruba do 11. a už potom do polnoci iba tak mraholilo. Ešte vlastne teraz trošku vonku mraholí. Takže veľa ľudí proste sa dneska celkom trápilo. Bolo to naozaj o tom, aby sme prežili. Pretože bolo to naozaj niečo, na čo nie sme naozaj zvyknutí, pretože v Európe takúto vlhkosť väčšinou nezažijeme, alebo proste nie sme na ňu zvyknutí. A grahák, na ňa to ako keby vôbec nevplyvalo, ako keby vôbec nemal s tým problémy, išiel stále ako keby rovnako, som mal pocit, aj keď sa sťažoval, že je strašne vlhko a tak. Naproti tomu Sarvagata dneska išiel podstatne pomalšie, veľa kráčal, mal problémy, neviem, či to bolo iba s tou vlhkosťou alebo nejakými inými problémami. No ja som s tým samozrejme mal problémy, pretože nejaké teplo a vlhko moc nemám rád, ale nakoniec som spravil nejaký 119 skôr, že som bol celkom prekvapený, vôbec som nečakal, že by som až toľko mohol urobiť, ale bolo to naozaj veľmi náročné, že to človeka to vyčerpá oveľa viacej, ako keď je normálny deň a každé kolo, ktoré robíte, musíte redovať dvakrát toľko energie. Puškár, ten myslím, že tiež išiel dneska veľmi dobre, bez nejakých problémov. Atmavír, samozrejme, ten vždycky má problémy v takomto počasí, v takomto teple, takže tiež sa trápi, ale nakoniec to zvládol, myslím, že spravil 110 kôl. Stuty šiel, no dneska od rana mal problémy. Jeden z problémov to je tento bedro, ktoré ho trápilo, ale ráno mi povedal, že jednoducho vôbec nemá energiu. Podľa to malo tiež súvisť s tou vlhkosťou, pretože tá vlhkosť z vás odčerpa toľko energie a jednoducho tá energia v tele vôbec neprúdi takým spôsobom, ako by prúdiť normálne mala. Vasu išiel ako v posledné dni, stále rovnako ráno proste dosť kráča, kým sa rozbehá. Pravdepodobne stále s tým otlakom ešte sa trápi. A potom zase má niekedy hodiny, keď ide veľmi rýchlo a potom zase ide pomalšie, takže to veľmi strieda. Arpan, stále proste tento rok mal veľkú smolu, jedno zranenie za druhým, stále mal problémy s tou achilovkou, takže v podstate celý deň kráčal a ide s tým svojím tempom, tak ako mu to proste zranenia dovolia. Pradip naopak ide zatiaľ veľmi dobre. Aj dneska, aj naproti tomu, že bolo tak vlhko, celkom dobre bežal, takže nemal s tým problémy nejako. Baladeu vrahol ráno, proste ako išiel spať, deň predtým išiel spať, odchádzal zo závodu dosť neskoro na neho a proste ráno zítil, že je absolútne nevyspatý, bol strašne ospalý, takže si musel dať aj skôr prestávku, ako normálne plánuje. A nakoniec myslím, že spravil 84 kôl a tiež väčšinu dňa kráčal, aj keď k večeru tiež behal. Arandu Lahari celý deň kráčal, proste stále tie problémy, jednoducho tiež energiu nemá a ide proste, koľko mu to telo dovolí. Spravil nejakých 76-77 kôl. No, čo nás čaká najbližšie dni, tak po tom krásnom týždni, kde teploty nevystupujú na 30 stupňov, nás čakajú niekoľko ťažkých dní. Zajtra má byť nejakých 33 a deň na to má byť tiež nejakých, neviem koľko, tiež určite 33, možno že ešte aj viacej, takže bude to určite náročné, takže zase si užijeme, že väčšina tohto závodu není o tom, že ako beháte, ale ako dokážete znášať takéto extrémne počasia,
ako sa dokážete vyrovnať s tými, s tou extrémnou horúčavou, extrémnou vlhkosťou, a ako to na vás pôsobí psychicky, pretože niekedy naozaj ste pomaly alergicky na slnko, pretože naozaj to slnko na vás praží a každý ľuď ako keby sa vás vyťahoval extra, extra kvapku energie a naozaj to je veľmi, veľmi vyčerpávajúce. Dobre, takže držte palce, ešte modlitbu. Toto je z 29. júna 2007. There are so many ways to please God. The easiest way is to smile at God. Je tak veľa spôsobov, ako môžete potešiť Boha. Ten najlepší, najľahší spôsob je usmiať sa na Boha. Takže to je na ne všetko, držte palce a uvidíme sa opäť zajtra.